Dobrý deň, vítajte v správach BVice. Škandál! Pancier korytnačiek možno v minulosti slúžil na niečo iné než na ochranu. Americkí vedci, ako inak, prišli zo štúdiou, kde prezentujú zaujímavý pohľad na evolúciu panciera korytnačiek. Podľa novej hypotézy predchodca pancieru slúžil na hrabanie. Pancier moderných korytnačiek vznikol v evolúcii postupným predĺžením a zrastením rebier. Práve zrastenie zaisťuje ich funkciu ochrany. Nezrastené rebra, ktoré pozorujeme pri predchodcoch korytnačiek, by údajne ako ochrana slúžili veľmi neporiadne. Štúdiom fosílií jedného takéhoto predchodcu Eutonosaurus africanus vedci prišli k hypotéze, že predĺžené rebrá slúžili ako opora pre silné predné končatiny, vďaka ktorým živočík hrabal. Na svete je nová najväčšia 3D mapa vesmíru. Mapa je veľká ohromných 650 miliárd svetelných rokov kubických a zahrňuje 1,2 milión galaxií. Hoci sú to veľké čísla, zachycuje len asi 1/4 oblohy. Okrem unikátnej dekorácie do obývačky, mapa pomohla pri zatiaľ najpresnejšom meraní temnej energie, a teda záhadnej energie, vďaka ktorej sa rozpína náš vesmír. Kapú vám rybičky? Nechce sa vám venčiť váš pes? Zabudnite na nepraktické živé organizmy. Vedci v laboratóriu vytvorili hybridnú raju, trocha živým organizmom, trocha strojom. Raja je veľká 16 mm, jej telo je zložené zo zlatej kostry, myších srdcových buniek a tela z umelej hmoty elastoméru. Srdcové bunky sú geneticky modifikované tak, aby reagovali na svetlo. Pri každom impulze roboraja stiahne svoje svaly, čo jej umožňuje plávať. Výskumy takéhoto typu môžu pomôcť lepšiemu pochopeniu pri vytváraní umelých srdc do budúcnosti. Roboraja takisto predstavuje malý krôčik pri vývoji komplexnejších robotov schopných reagovať na rôzne stimuly. Neandertálci boli fajnšmekri. Podľa novej štúdie neandertálci sa jedli navzájom. Vyplýva to zo skúmania fosílií z bruselskej jaskyne. Kosti sú staré 40,5 až 45,5 tisíc rokov a sú na nich evidentné stopy po zárezoch nástrojmi, čo naznačuje, že z kosti bolo odobraté mäso a dreň. Niektoré znaky boli nájdené aj na kostiach sobov a koní, čo indikuje, že na neandertálcovi si pochutnali jeho priatelia. Z pozostatkov sa nedá povedať, či sa jednalo o rituálne praktiky, alebo len sob jednoducho nebol po ruke. A na záver zvieratko. Kačky majú abstraktné myslenie. Malé kačičky, tak ako aj mnohé iné zvieratá, identifikujú svoju matku veľmi rýchlo po vyliahnutí, čo sa nazýva imprinting. Občasne sa však pomýlia a identifikujú ako svoju matku aj iné objekty, ako napríklad Lorenza Conrada, loptu alebo mačku. Výskumníkov zaujímalo, ako funguje táto vlastnosť, či sa jedná jednoducho len o mentálny obraz matky, alebo sú kačky schopné abstraktného myslenia a vedia spoznať rovnaké vlastnosti objektov ako farba, tvar či veľkosť. A tak to otestovali. Ak boli kačky imprintované na dva rovnaké objekty, neskôr nasledovali dva rovnaké objekty a dva rozdielne ignorovali. Naopak, ak boli imprintované dvojicou rozdielnych objektov, neskôr nasledovali rozdielne objekty a nie tie rovnaké. Výsledky teda naznačujú, že malé kačky majú abstraktné myslenie a rozumejú logickému konceptu rovnakého a odlišného. To je zo správ BVice všetko. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.